Takže máme ránko 7:11, je piatok 4. apríla, deň, kedy nám začína Slovácka rally. Momentálne máme cestu do ďalších končín našej krásnej skoro republiky, a to do Česka, takže ideme do servisu, kde sa zložíme. A dnes máme naplánované celý deň písanie, a teda si ideme písať rozpis, takže by sme si v podstate mohli nejako spolu ukázať aj to, ako sa ten rozpis píše a ako sa vlastne na to pripravujeme, alebo čo vlastne počas toho robíme a ako to vlastne celé vzniká. Tak dúfam, že sa podarí niečo rozumné natočiť, aby sme vám to ukázali. Tak si to poďte s nami užiť a poďme si dať jeden veľký víkend pretekársky. Sme po hodine a pol cesty, ideme sa občerstviť na najbližšiu benzínovú stanicu. Nech môžeme pokračovať ďalej v načatom dni, ale dneska máme krásne počasie, povedz, nie? Je teplo. Nie, dobre. Áno. Tak okej, to som nečakal. Sme na mieste činu. Som spáchali všetky vraždy. To pochovali všetkých okolitých podnikateľov. OK. No a som zvedavý, ako to vymysleli tento rok servis. A či ma vôbec pustia tu, teraz to bude sranda. Lebo nemám nálepku. Môj spojateľ mi absolútne nezvíja telefón. Povedal, že asi sera na to, že nemá to význam, lebo meškám 5 minút, tak to asi zdal. Asi išiel domov. Ahoj! Dan proste rezignoval. Dan proste nejde s nami. Takže v podstate už sme na mieste celého podujatia. Momentálne sme prešli administratívne preberanie, na ktorom som nestihol ani byť, ale boli tam všetky moje papiere, nebojte sa. A momentálne ideme odniesť z auta a ideme začať písať a môžeme si potom povedať niečo k tomu, že ako to celé bude prebiehať, ale to nám viac potom povie Dan, lebo ja absolútne neviem ani kde sme. Tentokrát som trošku zanedbal prípravu, keďže sme mali to asi veľa v práci, takže trošku to nevyšlo podľa mojich predstav, aby som si to nejako naplánoval sám, takže Dan to vymyslel a ideme si to teraz prejsť a dúfam, že nám takéto počasie vydrží a užijeme si to. Som zvedavý na tie trate, takže to bude to dneska to hlavné. Čo tam máš? Všechno potřebné a pár nepotřebných věcí. A čo je to potrebné? Tohle je to nejdůležitější. Bez toho bychom nevěděli, kudy a kam jet. Startovní čísla, šťastná 21, 3x7. Se nemůže stát nic špatného. Máme GPS-ko? GPS-ka, to musíme mít celou dobu u sebe, musíme dodržovat předpisy a kdybychom nedodržovali, tak podle tohohle to zjistí. Takže na to pozor, jinak to bude stát hodně peněz. Startovní číslo na auto a ještě se podívám. What the fuck is going on here? Tohle asi na odpadky, ale to použít podle mě na nic jiného, kdyby se někomu dělalo zle. Tohle to je na tréninkáče na přední sklo. Tak to vás můžu někoho pověřit. Pravý horní roh. Ja to nalepím. Môžeme aj teraz? Chceš nalepiť ty? Môžem? No jasné, na pravý horný roh. Ja som myslela, že on je počkal, tak sa dostal. Takže dôležité označenie auta. A tak do rohu to daj čo najviac hore. Tak? Aha. Čo teraz robíš, prosím ťa? Teď se snažím najít, kudy na start. To je základ, protože když nenajdeš start, tak máš pod závodu. Pre našich divákov, alebo všetkých, čo to sledujú, ako vlastne prebieha tvoja príprava na to, kým ideme sem? Že či si niečo sleduješ, čo vlastne prechádzaš, aby sme proste si vedel tomu jazdcovi odovzdať to, že aby sa to stíhalo, aby to bolo všetko potrebné, že čo je tá príprava dopredu? Já už můžu. No jasné. No tak základ je v podstatě zjistit si základní termíny, musí se včas odeslat přihláška, včas zjistit, kde je start, kde jsou všechny potřebné místa, které potřebujeme při závodech, jako přejímky a podobně. Potom v momentě, kdy vyjdou nějaký mapy, tak se snažím nastudovat mapu, tak abych věděl, kudy máme jet, a potom samozřejmě potřebujeme řešit nějaké omezení, které tady třeba jsou při tréninku, že musíme dodržovat rychlost, jsme hlídaní GPS-kou, co eventuálně hrozí za pokuty, tak abych ty informace mohl předat. Co se týká samotného psaní rozpisu, což je to nejdůležitější, tak tam ta příprava v podstatě žádná moc není, tam se rozmluvím, rozepíšu a jdeme na to v podstatě. Super. A čo sa týka teraz, keď si už dostal itinerár do ruky, čo boli prvé kroky, čo si pozeral? Alebo čo je dôležité si pozrieť?
Tak první věc, podívám se kvůli tréninku, jak je ideální vlastně si dát trénink, protože není nutný nebo není povinný trénink jet stejně jako závody, to znamená, nemusíme postupovat tak, jak při závodech, můžeme to přeházet podle naší potřeby, takže to je důležité udělat si to optimálně tak, aby hlavně se najezdilo co nejméně kilometrů a strávil se co nejmenší čas a zoptimalizovalo se to. Potom se podívám, jestli tam nejsou nějaké extra věci jako retardéry a podobně na RZách, aby jsme něco neminuli při tom psaní, aby jsme se mohli soustředit jenom na to psaní čistý a nehledali v podstatě nehledali ty místa na té trati, když to je jen trochu možný. Super, ďakujem. Máme napísanú prvú RZ-tu, myslím si, že ten charakter je taký rôznorodý, kde sa tam po panelke medzi vinicami, vyzerá to fajn, to ma baví. A teraz ideme ďalej písať druhú časť, alebo druhú RZ-tu, ktorá vyzerá, alebo podľa slov tuto našich kolegov, ktorí to už napísali pred nami, tak vyzerá veľmi náročne. A pojede sa asi 10 km priamo v lese, takže sa na to tešíme a trošku aj obavy sú možno, alebo nejaký rešpekt by som povedal, takže máme si to dobre napísať teraz, takže sa tešíme. A ty to ako hodnotíš? Je to v pohode? Baví ťa to? Je to úplně v pohodě a těším se na to, bude to výzva a s respektem, ale mělo by to být ty správný závody, žádný letiště, ale úzký, rozkákaný v lese, tak to má být. Těšíme se. Díky. Ďakujeme pekne. Pocity po druhej som strašne vylakaný, ale v dobrom vylakaný by som to povedal. Myslím si, že to je charakterovo na úrovni Varunky. V podstate by sa to dalo ako rovnať nejakému punču alebo niečomu podobnému, alebo nejakých semetín, teoreticky z nejakých častí a v tom lese. Je to strašne rýchle cez horizonty na jedno auto. No, zajtra sa tam asi bude rozhodovať, že si osobne myslím. Nehovorím, že na druhý RZ tak sa nebude dať ísť rýchlo, ale toto bude že ešte 3-krát tak a hlavne 3-krát tak nebezpečnejšie. Sú tam také zrázy, že človek keď sa pozrie vedľa seba, tak si myslí, že letí niekde do neznáma a či vôbec doletí niekedy, ale myslím si, že to bude skôr o tej škole, no aby sme sa to naučili, a hlavne aby sme sa to naučili počúvať ten rozpis. A keď toto všetko zvládneme, tak by tam mohol padnúť dobrý čas, čo myslíš? Já v to doufám, já si myslím, že to bude velká škola, kam i za mě už jsem pár věcí odjel a tohle to rozhodně řadím k tomu nejsložitějšímu, nejtěžšímu, co jsem absolvoval a opravdu, jak říkáš, je to na úrovni za mě Semetína a podobných dalších RZ. A tady hlavně tahle RZ jako není tady prostor na chybu vůbec žádný nikde a není tady žádný oddych. Prostě na většině RZ máš úseky, kde to je víc v pohodě, kde si člověk může trošku odpočinout, ale tady je to extrémně náročný celý, nesmí se ztratit koncentrace ani na vteřinu, musí opravdu se dobře poslouchat rozpis, dobře dávat rozpis, tady opravdu záleží na tom. Tady se ukáže ta souhra, jestli to funguje s tím rozpisem, protože tady se na oko nebo na oči jet nedá prostě, tohle to je přesně RZ, kde se ukazuje to, že rozpis je hrozně důležitý a kdo nemá dobrý rozpis, tak na téhle RZ bude ztracený prostě za mě. Súhlasím. No tak budeme sa mať s čím pasovať, ale tešíme sa. Momentálne sedíme 208 R2, čo je úplne zase iné auto ako Fiesta. Trošku som sa pýtal túto chalanov, ktorí v tom majú viac kilometrov ako ja, že Peugeot je viac výkonnejší, ale že vraj Fiesta je viac pohodlnejšia ako podvozková, že sa s tým lepšie pracuje. Tak sa na to teším na to porovnanie. A momentálne sme urobili takú chytávku, že ja som dosť rozmaznaný a som zvyknutý na odsadený volant, takže sme si nahodili odsadený volant, ktorý je trošku bližšie, máme širšiu sedačku. A vlastne to je v podstate všetko, čo sme tu riešili, čo sa týka tých interiérových záležitostí. Tuto má tiež takýto stredový panel, kde vlastne sa auto zapína, štartuje a celkovo teda, aby sme išli postupne, tu je hlavný centrálny vypínač, ktorý sa vlastne tukne, prepne a zapne sa celý displej a potom sa tu medzi sedačkami zapína power a potom
štart, tým pádom auto naštartuje. Ešte tieto káblovačky, to úplne 100% neviem vysvetliť, ale všetko ostatné je ready a zajtra si ukážeme teda asi viac, ako to funguje v tempe. Ešte tu musím ukázať takúto vychytávku, neviem, či to bude vidno, ale máme takéto super fúkače na hlavu. Skoro som to vytrhol. Je to celé, nemusím to platiť, je to v poriadku. Keďže máme dneska super čas a skončili sme vo veľmi dobrom čase, neviem, či to vidno. Je 6 hodín, tak máme čas na kultúrne vyžitie tuto na Českej Morave. Česká Morava znelo dosť divne, teraz ma zabijú všetci Češi, takže na Morave. A ideme sa pozrieť po krásnych pamiatkách a ideme si kúpiť niečo fajné. A čo ty tu inak dneska robíš, povedz, ako si sa tu objavila? Ja som tu nemala byť inak. Vôbec som tu dneska nemala byť, ale ráno som si tak povedala, že škola má čas, že spať môžem inokedy, takže prečo nevyužiť môj krásny život s tebou na to, aby som videla toto úžasné podujatie rally v Kroměříži. A teraz som úplne podľa všetci teší, že dobre som to povedala aj k tebe. Isto ťa vyfakujú všetci v komentároch, že si to nepovedala zle. A užívame krásne mesto. Čo sme si nakúpili? Kála. God! Wow! Som si kúpila asi všetky sladkosti, čo máme v tom obchode. Hej, a všetky veci, aby sme mohli znova spoznávať toto krásne mestečko. Čo ideme teraz robiť? Tak ja dúfam, že pôjdeme čoskoro na večeru. Iste. Pôjdeme aj s brožovcami. S tvojimi chlapcami. S tvojimi chlapcami. S tvojimi chlapcami pôjdeme. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Čo dnes ideme robiť? Povedz. Povedz, jak sa cítiš? No, takto som od rána. Asi, že 5:40 a rovno taká triažka na došla, že tak to mám taký záchod som dostal. Tak som to chvíľku rozdýchal, ale idem pretekať dneska. Ale už teraz dobre. Neviem, či to tak nateká ako každý pre nejakým fyzickým výkonom. Alebo pre nejakým športovou udalosťou, ale ja som to nezvykol mať, ale ten minulý rok si na to nepamätám, že by bol až takto, že až tak veľmi v strese by som bol. Tak dúfam, že to dneska dobre dopadne. Ale je ráno, sobota a my sme momentálne ešte na hoteli, ideme sa pobaliť, zobrať si raňajky a ideme do servisu, však za chvíľku štartujeme, nie? Však dneska sme si to dali nejako tak natesno, takže už len vyjať do servisu a smer prvá rýchlostka. Som v strese. Som veľmi v strese. Ideme si to užiť a hneď prídem teda. Držím palcu. Takže máme po prvej sekcii, ani tentokrát nás to nejako neomrzelo a prišli sme si na nejaké chyby zasa. A nie len jazdecké, ale aj technické. Chalani repašovali celú zimu auto a v podstate sa nám prerieva spojka odprst, takže máme tam s tým technický problém, ťažko sa nám štartuje, spojka dosť nefunguje. Takže sa na to vyriešime teda v servise a budeme môcť pokračovať. Skoro sme s pani neprišli, takže by ma veľmi mrzelo, keby odstúpime. Je
to ešte dlhé, je to ešte veľa pred nami, tak hádam to vyjde. Z auto sa mi ide skvelé, spolupráca funguje, je to náročné, tá dvojka v tom lese. Keby sme tam nemali problém s tou spojkou, tak myslím, že to zajazdíme ešte rýchlejšie. Absolútne si neviem čas, ako to tam dopadlo, ale snažili sme sa. No a už zvyšok uvidíme, snad to dojazdíme do cieľa. Nechcem nič hovoriť, ale vyhral som pretek. Máme po slováckej rally 2025. Ako by som to opísal, som nadšený. Dúfam, že to nejako bude dobre zmenuté a že ten celý nejako pretek bude na tej kamere pekne vidieť. Do začiatku to bolo celkom prúser, ale podarilo sa nám nejako postupne zrýchlovať. Druhá tá sekcia už bola dosť dobrá. A nakoniec to vyšlo. Sme nejaký cca asi okolo 11. miesta absolútne. Bili sme sa s Lancermi Evo 9 alebo Evo 10, čo sú 400 koňové auta. Som spokojný, určite som spokojný. A v triede sa nám podarilo vyhrať asi o 4,5 minúty pred druhým. Hej no, tak akože nečakali sme to, že nám to takto sadne. A doteraz sme sa v podstate s tými chlapcami, čo boli pod nami v tej A2 naháňali v sekundách a teraz im zrazu dávame 4 minúty. Asi to bude tým autom, takže myslím si, že správna voľba. Dúfam, že sú všetci spokojní, musím určite poďakovať všetkým partnerom, že sme si to mohli takto vyskúšať a že sme nejako, dúfam, konečne pripravení bojovať o tie najvyššie priečky. A bolo vidno, že toho Adama som musel tlačiť, aby sme boli niekde vyššie. A tu už keď ideme v nejakom tempe, tak to vychádza na tie vrchné priečky a myslím si, že máme na top 10, takže sa už len s tým autom naučiť sa lepšie brzdiť, lebo sme najväčšia taká moja nevýhoda, ktorú som fakt, že nemal odhad dnes a ktorú určite musíme posunúť, sú brzdné body. Mali sme tam dosť dlhé roviny a do tých retarderov som brzdil dosť skoro, takže si ešte na každej RZ by som si dokázal dať ešte každý retarder možno 3-4 sekundy. Takže toto určite zlepšíme do budúcna a budem sa tešiť na ďalšie preteky a kilometre. Som rád, dopadlo to skvelé. Kvôli týmto momentom to robíme. A keď je teda plastový pohár a vlastne mi tých neviem koľko tisíc eur nikto nevráti za ten pretek, ale presne tento pocit je asi za tie peniaze stojí, takže som z toho nadšený a ďakujeme všetkým súperom, partnerom, divákom a každému, kto nás podporoval. Aj vďaka vám sme prví.